Spoločnosť Agrorybia Farma handlová pôsobí na Slovensku od roku 2015. Je to rybia farma, ktorá chová a spracováva sumčeka afrického. Na ekologický chov pod stálym veterinárnym dozorom sa využíva kvalitná a priezračná voda, vyvierajúca z pohoria vtáčnik. Čím čistejší a prirodzenejší je chov, tým zdravšia a výživovo bohatšia je ryba, ktorú konzumujete. Mäso sumčeka afrického, ktorý sa dostáva na slovenský trh pod obchodnou značkou Sumček Omega, je u spotrebiteľov, ktorí ho vyskúšali, veľmi obľúbené. Je ružovkastej farby, dieteticky vyvážené, vhodné na každodennú konzumáciu so silným dôrazom na zdravie. Obsahuje veľmi malé množstvo tuku, ale za to vysoký obsah bielkovín. Spoločnosť Agrorybia Farma spracováva rybie mäso vo forme chladených výrobkov, ako je celá ryba pitvaná s kožou, fileta s kožou, fileta bez kože, ale samozrejme vieme splniť požiadavku našich spotrebiteľov aj vo forme mrazených filiet. Náš sortiment skvelo doplňajú klobásky zo sumčeka afrického, ktorých chuť ani nerozpoznáte od bravčových klobások. Momentálne pre vás pripravujeme nové mrazené polotovary, a to burger zo sumčeka, mletý rezeň obalovaný a filetu obalovanú. Okrem týchto mrazených polotovarov ponúkame aj rybie nátierky zo sumčeka afrického v 3 variantoch s príchuťou zeleniny, s fazulkou a s hlivou a peperónkou. A najlepším produktom, momentálne veľkou novinkou, je zmes na špagety, ktorá je tiež vyrobená len zo sumčeka afrického.